Prečo musím chodiť do školy? Prečo si musím umývať zuby? Prečo nemôžem mať psa? Prečo musím nosiť ponožky? No a prečo nemôžem ochutnať penu z piva? Prečo sa musím česať? Prečo sú veci iba pre veľkých? No, ja chcem už odpovede na všetko. Tak príď do bábkového divadla v Košiciach.